Začal sa ďalší školský rok a s ním nastúpil starý známy problém umiestnenia detí. Nie len do základných škôl, ale aj na materské školy. Som Andrea Palcová a keď som do tejto školy na Tajovského ulici chodila ja, Senec bol úplne iným mestom s iným počtom obyvateľov. Naše školstvo sa však neprispôsobilo stále rastúcemu počtu detí. Ako kandidátka na primátora mesta Senec viem, že riešenie problému nie je v obmedzenie príchodu nových rodín, alebo obmedzenie nároku menšín, ale vo vytvorení lepších podmienok pre rodiny tak, aby sa deti cítili v bezpečí, boli v školách, škôlkach socializované, aby sme ich chránili pred negatívnymi vplyvmi vonkajšieho prostredia, ako je šikana, alkohol, drogy, návykové látky, a aby sa aj po škole cítili v bezpečí. Generácia dnešných detí nám zajtra vráti iba to, čo do nej vložíme dnes.